Čaute, vítam vás z nového videa. Môj brat je na PlayStation. On tu, ja tu budem trošku komentovať za kamerou. Ešte zadu je taká kamera. No. Počúvaj, ty si môj moderátor, hej? Čau. Ty si moderátor, čo bude vypínať komentáre, hej? No a... Ty môj moderátor, Jo. prosím ťa, vypni komentáre, hej? Ok. Dobre. Dobre. Potom my zapneme síce, dobre, tak sa prihovor ešte trošku. No a môj brat je, ja neviem, jaká hra, proste ja. No, je to Call of Duty. Ešte malo pravdu, ďakujem. No a teraz ho pošlem trošku slovu, aby sa predstavil. No, už ho viete Dobre. trošku. Ľudia, ak ešte neviete naše mená, tak my dáme taký titul, kde budú naše mená. Musím zistiť, ako je tá animácia. Tak užívajte video. Zatiaľ môj bratranec tu bude vám komentovať veci a vy užívajte video a počúvajte ho. Dáme tých štruktúr trošku. No poď, ideš. Bum. Fuj. Ježiš. Fuj. Ak ste takí mladí a bojíte sa, tak to kľudne vypnite, nám to nevadí. Však? No áno. Potom Prosím, ak sa bojíte, tak to kľudne vypnite. Ale bolo by dobre, keby ste aspoň dali like. Outbear. Alebo samozrejme. Napísali nejaký komentárik. Pozor! Komentári. Snap! Má ho, dobre. A najlepšie, aby sme mali najviac divákov. Bam, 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 bam. Pozor! Aj po tebe. Zlomené. Prosím, nehrajte sa takto von, lebo vás tatko zabije. Ale to je fakt dobre, no. Užívajte. Chvíľku budem mlčať, dobre? Ale potom sa prihovorím, nebojte sa. Dáme si tlmiť. Ak ste môžete... No, to už je jedno. Poďte, ako to tu lieta. A takto. Náboj mu dal. Také trapné, kámo, to kto dal? Som nahnevaný. Bacha. Bum. A ja po tebe. To je tretia smrť. Nevíš, kedy to skončí, táto hra? Si nie som presne istý. Táto zbraň je fakt... pozerajte. Pozri sa, ako som ho zničil. Je po ňom. To je jeho kolega. Tento toho nezabije, prosím. Bam! Pozerajte. Tento modrý, tam, kde má modré mena, tak tí sú jeho, tí červení sú zlí. Keby dačo. Len tak. Sú také hry pre starší, tak neviem, čo vám na to povie vaša mama. Alebo tatino. Ale užívajte. Ak sa bojíte, vypnite to, nebojte sa. Pama beka. Ja to robím na schvál, aby ste vraveli, že som hlúp, ale... Pozor. Vidím jeden taký komentár, blokujem ho, Že čo? že ak bude... Práve povedz im, že keď bude taký komentár... Dobre, už to dohovorím. Ak bude taký zlý komentár, že bude nejaké urážky na nás, tak... Noobovia, tak blokujem ho. Tak- Sa nikdy nepripojí. No tak vás blokujeme. Samozrejme tu na môj moderátor. No. Nedopadne to s vami dobre, tak vám by som písal iba pekné komentáre, lebo by to nedopadlo s vami dobre. No nie, iba by som vás iba zablokoval. No proste by vás zablokoval a nemohli by ste ísť na náš účet. Aj stream. No, proste nič. A vy nás máte radi. Tak Len jeden komentár sme pozerali a to bolo LOL. Či čo to tam bolo? Lolko, no to som Lolko. To som hneď zablokoval. Ešte raz a uvidíš. Čo to spravil? Priznajte sa do komentára. Ja viem kto. Kto? Môj spolužiak. Aký? Lukáš Vrábel. Bacha! To poďme naspäť tu. Aj môj kamarát zomrel. Pozri sa, on sa za... Pozri sa. Najskôr ja, boom, dead. Potom Hajon. To je smola, prosím. Tunel. Nevieš, kedy skončí táto hra? Počkajte chvíľu, nejdem na chvíľku ďalej. Nevieš, kedy skončí táto hra, kamo? Táto hra? No.
neviem, za takú pol hodinku. Takže 30 minút. Alebo, neviem. Bam. Aby sme stihli zahrať Roblox. Áno. Potom nám natočíme premiéru, ako hráme Roblox. Nemusíte sa báť. A tí, ktorí dali odber, sú frajeri. No, to mám Ale ešte jednu vec som vám zabudol pripomenúť. Ako letel. To ešte naše prvé video, čo sme vám vraveli o tých merčoch, ešte stále môžete písať. Ale ešte dneska vyjde jeden merch na Robloxe. Áno, ešte jeden merch, ale môžete stále písať. Ja vám verím, že tam bude jeden najkrajší. Ak to bude najkrajší, to možno aj prekvapko príde, tak píšte. A nie žiadne lolko, dobre? Tak Normálne. Lukáš Vrábel, posledný krát ste to tam napísali, hej? Co? Lukáš Vrábel. Lukáš Vravel, dovidenia. Už toto je posledné, ak sa pozeráš, tak toto je tvoje posledné video. No, Už to môžeš rovno vypnúť. toto video si vôbec už nepozrieš, takže ak to ešte raz dáme ti poslednú šancu, či ho blokneme hneď. Dobre, môžeš si užiť video. Čau. Blokneme video. Hej, Či blokneme ho. áno. Ale vy ste v pohode, vy ste dobrí. Hej, ešte jeden komentár napíšeme lolko, alebo zlé slovo, alebo nadávku, blok hneď. Ani žiadne prepáč, ani toto, blok. Že na To druhé. sa proste nesmie. Ale vy, čo tu nepíšete, ste dobrí ľudia. Napíšte čo sa vám páčilo, nie že čo zle. Napíšte napríklad o nás, že sme dobrí, alebo dajte odber, to nás tiež poteší. No, No. chceme mať najviac 50 odberateľov, aby sme mohli streamovať. Lebo teraz máme akurát 27, to nie je moc, ale ja verím, že vy to tam dáte. 50-ku. Odbery, lajky, Tu šup na 50-ku, poďme a idete bomby. A teraz rovno, tam dole taký prst, akože hore. No, Že tak taký šťastný. A to na to kliknite a máte like. Je tam napísané like, ale ešte tam je taká, aké to mají farby odber? Čiernej? Takej. Bielej. červené, bielej. Hej, a to šťuknete a dáte taký zvonček tam. A to vám upozorní, keď vydáme nové video. Áno. Teraz, keby ste si, bude premiéra, potom... Tak vás to upozorní, vám to tak Nie, keď pozriete si moje shorto, tak vám tam shortko si pozriete moje a tam vám ukáže. Premiéra bude o hodinu Jasné. alebo o koľko. A tam si môžete kliknúť zvonček a vás to ešte tesne pred tou premiérou upozorní, že už budete čakať na tej premiére. No, ak takže to ešte neviete, tak... A je to celkom aj užitočné. Ja mám takého youtubera obľúbeného, mám u neho odber a fakt mi to ide a... Ja som najskôr to nevedel. Ale už to vieme. Tomu a Nakoniec je to pravda, no. no, Čo poviem? Nevedel ani, čo to je, tak som tomu ani neveril, keď som to zistil. A funguje to. Vyplatí sa to. Takže prosím, dávajte odbery. Mám vás rád, nebojte sa. Vy nie ste taký zlý, ako ten Lukáš. Ak sa Lukáš na toto video pozeráš, tak to je posledné tvoje. Lukáš, Lolko a... ešte jedna správa, Lukáš. Čo nadávaš? Čo tu furt vravíš niečo u nás? A schválne napíš, ja ti toto video ešte nechám a schválne napíš, na koho si to napísal a prečo si to hlavne napísal. Ale povedz sa tam napísal, že na nás. Alebo... Tak Skús to sa- ti dávame blog úplný. Alebo aj keby si sa vyhováral, ja to poznám, kámo. Na mňa nemáš. Kde to tam? Áno, tady. Game over. Ma aj zabili, ale dobre. Alebo som sa ja zabil, hej, ja som sa zabil. Ale zabil som aspoň jedného typka. Takže Lukáš, Už nikdy viac takéto slova nechcem počuť, rozumieš? Neviem, prečo niekto ťa vychovával, ale to je jedno. Ale vy ostatní, vy ste dobrí. Vy ste najlepší, fanúšikovia. Priznaj sa. jasné, že dobre. Mám tu mikrofón, tak mi nemusíš vraviť. Ja tak sorry. No, vy ste najlepší Ale fanúšikovia. Lukáš, chceš šancu, píš do komentára. Toto video ešte máš povolené, píš. Na žiadne zlé slova, lebo uvidíš. Nie, že by sme ti chceli ublížiť, len dostaneš blok. To je, že nemôžeš povedať, Alebo ťa nahlásim. kde ho nahlásíš. No veď tam sa dá nahlásiť a keď povie na dávku, tak alebo tak vieš, tam sa to dá nahlásiť a buď ho bloknú, alebo tento. Lebo
Počúvaj, dávajte mu odber, lebo má YouTube kanál. Kto? Zatiaľ má len 9 12 Kto? odoberateľov. Lukáš? Hej. Nedávajte mu odbery. Dávajte mu, aspoň nech ho poteší, lebo on tam má 12, mne sa dá povedať, mám aj ja u neho odber. Ale ak A koho máte radšej? Priznajte to. Lukáš alebo nás? skúste napísať, kto je lepší youtuber, on alebo my. Ale ak máte nás, tak dajte nám odber, nie jemu. Má 12 iba. To má jeho sestra ten kanál. Ale je tam väčšinou, on ukážem ti ešte videá. Dneska, keď po tejto premiére. Aha, tam sa jeden volá Dog. Tam sa Budeme... chápeš, pozrite, počkajte. Máme tu Dog. No, Dog. Aj ja keď sa pripojím, tak je tam niekedy Dog. Ale počúvaj ma, že ja ti ukážem všetky jeho videá a budeme sa spolu pozerať na tú premiéru našu, hej? Yes. Kamo, ja som myslel, že si mŕtvý. Bam. Bum, šakalaka. No to bol hej headshot. Keď buchne tak. Bam. Tvár od krví. Pozerajte, ako ma to odpália. Na čo si mi to ukazoval? Pozri sa. Čo robíš? Čo? Nožička za hlavou. Tam si ty. A tam je Londýn. Londýn, Maco. Dochod na bok, lebo Vidstor, tak, Vidstor. To je Viktor, ty Vidstor. Veď hej, ale tak to má napísané mene, Vidstor. Veď hej. Ale máme 10 bodov. Počkaj, to sme my? To je na teammate. Na teammate. Ale toto som dal dokedy chceme, môžeme hrať, vieš? To jak dlho? Môžeme aj 24 hodín celú noc, lebo tam sa dá aj nastaviť limit, či na pol hodinu, vieš? Pekný headshot z diaľky. Oj, som sa zlakol. Máš. Počkaj, tam je, aha. A kedy ukončíme toto video? Fúha, neviem koľko je hodín. Nevidím tam. Pozriem to. Na telefóne nepozeraj. Ani lebo na, vypneš video. nie na kamere. Na čom? Ja neviem. Čo ja viem. Nevadí, tak Počkej, chcem zavázať, radšej to vidím okolo. A pištol preč. headshot to bol. Nie, tak nebol. Rolko. Oj, Už pis. to klúpal. A píšte mi vaše Robloxové účty do komentárov. A dáme vám nejaké robuxíky. My nemáme Robuxy. Keby sme mali peniaze, tak by sme si kúpili Robuxy. Ale my nie sme chudobní, kámo. Vieš. Pozeraj, ako ma chodí. Bum! Ja som išiel, že a skočil som a bum! Nie sme chudobní, ale keby sme mali peniaze dosť, tak veľa, tak by sme kúpili tisku, aby som vám dal Robuxy. Len musím zistiť, ako sa to posiela a potom vám počnem čo. A potom môžeme zaletieť na dovolenku. Opakujem, nie v realite, v Robloxe dade. Alebo môžeme spolu... Nie, že si pobaliť tie kufre. Maximálne tak v Robloxe. No veď hej, práve. Ja už by som ukončil toto video. No a to bude krátka premiéra, to ešte dáme zo 10-15 minút. Dobre? Môžeme sa no, ale dobre, nechaj tak. A rozhodni sa, či dáme blok tomu Lukášovi. No, neviem, ale asi hej. Píš do komentára, či sa polepšíš, ale pochybujem to. No. A vy ľudia napísajte, či mu máme dať blog, alebo tak nejak. Píšte. Ešte do zajtra, nech si pozrie toto video poriadne, alebo nech sa rozlúči s týmto kanálom, lebo ak mu dám blog. Musím to zistiť, ako sa to dáva blog a potom... Hej, ale ten Viktor je s vami. Hej, viem. Pozor! A budem dneska spať pri vás, hej? Kto? Ja? Veď hej. Vidíš, ako krvička vystrekla? Pozeraj. On vydal, že bum a krv vystrekla. Pozri sa, ako bude mať hlavu toto od krvi. Pozeraj. Bum. Dobre, čo?
kto sa bojí krvi, alebo je mu slzy, nepozerajte toto video. Dávam, že čo uvidíte na názove tohto videa, bojíte sa krvi, bude tam napísané Calov. No, uvidíte na toto, keď sa bude začínať na C, tak nepozerajte sa na toto video, ak vám je zle z krvi. A ak vám je zle z krvi, tak sa nepozerajte na toto video, dobre? A tu má aj Zinka! Poď sem medzi nás! Poď sem. Nazdar, ako sa máš? Hráme Call of Duty a ide byť toto premiéra? Prihovor sa. Dobre? A ideme dať Lukášovi bloka. Lebo nám napísal lolko. No. Čo lol? Či lol? Elko. Veď loser. Aha. To nie je pekné slovo, ľudia. A nechod do kamery. Poď hrať, ale nie. Kámo. Tur! No, tak užívajte. Ďalej videjko. Zinka, ideš byť tu tam s nami? V tomto videu? Mikrofón. Ešte mám tu, ale to mám iba 2. Ide byť premiéra videovej. Pozeraj. Takže ľudia. Pozri sa, Liško. Ako som zhorel. Si najlepší fanúšikovia ľudia. Okrem toho Lukáša, lebo to hneď vyškrtávam z mojej knihy čarovnej. Máme takú knihu čarovničku. On nechá mu ešte toto video pozrieť a bloknem mu. Aj teraz ho bloknem, keď dokončím toto video. Dám to do premiéry a bloka ostáva. Toto sa fakt nesmie. Ja som ostatným, čo mi napísali pekné komentáre, som dal srdiečka, ale jemu nie. A ľudia, teraz to počujete? To sú čipsy, dobre? Čo? Hľažujem čipsy akorát. Ale aby som vám poslal, by som mal nejaký balík. Toto fakt dá, ešte pozri sa, 6 komentárov tam bolo. Nepočítam jeho. 5. A pozri sa, nikto mu to nelajkoval. Všetkým som lajkoval, iba jemu nie. Toto sa fakt nesmie, Lukáš. Nesmie. To ešte ako mi zle. Si zlý človek. Zlý človek. To ste mi povedali. Počúvaj, teraz počúvajte. Ticho. Všetci, počúvajte. Všetci vy. My sme hrali kalčeto. Povedal mi, že mi postráži kalčeto. Pokiaľ ja som išiel po loptu a on už sa išiel Filip, král. A potom povedal, počkaj, mám to do kamery. On povedal, že a ja som vám povedal, ja už vám nikdy nič nepoviem. S vami tak bať nebudem. Tak bloka dostávaš. Bloka! Ale to bude počuť. Nie, on ma nepočuje, iba si všimne iba, že má blok. Lebo toto video si už nepozrie. Bye bye. Řekni pár. Toto fakt sa nesmí. Buď sa polepšíš, alebo... Ja pochybujem, že to polepší. Ty sa nepolepší. No, čo si to robíme? Tam je bloka, no. Čo iné, než na toto už na žiadne video sa nepozeral. Nepozrie sa. A mám na vás jednu otázku, čo máte A radšej? ešte asi pred týždňom, týždeň dozadu, alebo 2 týždne som mal narodeniny. A presne, ešte pred tými mojimi narodeninami to napísal. Ešte jedna vec. Napíšte do komentára, čo máte radšej. Futbal alebo hokej. Píšte. Ja mám A to je obidvoje. lepší, Ronaldo alebo Messi? Píšte. Ronaldo Messi. Ako im tam napíšte aj Neymar, Mbappé a tak ďalej. Ktorý poznáte. Napíšte. A na budúce, zajtra vyjde premiéra ešte ráno, že ako hráme FIFU. Takže tešte sa. Ak máte radšej... Zinka, budeš moja moderátorka, že budeš vypínať komentáre, blokovať ľudí. A ja čo? Teraz toto Lukáš. A ja? Ty? Obidvaja. Ja my budeme hrať... Kamo Ale nabok a Riško bez toho balóna. my to budeme hrať, nie? Poď za kameru. Ja Poď hej. za kameru, Riško. Tam poď. Môžeš sa práca. pozerať z Kámo, diaľky. Kámo, točíme už 19 minút. Točíme, hej? Tak ešte za takých 5 minút. Už alebo 20 minút.
tak do 10 minút si ešte natočíme a pôjdeme. Tak keď tam bude 30 mi povedz, hej? Ok. A ja tam ešte pridám titulky a aj ten titul. Ja som si prebíjal, bo tam bol týpek, ja som si lahnul a pozri sa, týpek, ja nevidím nič. Bum! Som sa chcel otočiť a bum. Ľudia, keby dačo? Ste najlepší fanúšikovia. Milujem vás. Inak, okrem toho Lukáša. Áno, Lukáš to len nelákame. Lukáš toto video už nevie, ani o tom nevie, že zostane ban. Ak sa mi bude niečo pýtať v škole, že prečo nemôže pozerať moje videá, poviem mu, napísal si zlé slovo proste do komentára, ktoré my nechceme a ktoré je nadávka, ktoré je neslušné, tak aj na to lolko, čo sme my tiež ukazovali na video, také jedno šorko, čo má 6 lajkov, ak sa nemýlim, nebudem klamať, že ale tak my sme to nemysleli na vás, iba len tak pre srandu. My sme to nemysleli na vás a on to určite myslel na nás, inak by to nepísal. Prečo? Mne na to video, jestli si mne přišel zabiť, tak si zatleskej. Tak on tam napísal lolko. Pozri sa, koľko som tam mal lajkov. On nedal ani like. Takže, Lukáš, ty to síce nebudeš počuť, lebo dostaneš ban, môjko, no. Iba zakývajte mu. Čipsy? Veď nemusíš zase takto. Nechcem, aby ma videli. Chceš, aby ťa videli? Nie, nechcem. 22. Koľko budete dlho hrať? Už koľko tam je? Minút? 22 minút. Presne, no 22 a 10 sekúnd. To mi nemusíš vraviť sekundy. Hlavne, keď bude 30, sa rozlúčime a pôjdeme, hej? A zajtra nezabudnite, zajtra je nové video. Zajtra je nové video, premiéra, hej, naživo. Potom nebojte sa, ak by ste nestihli premiéru, tak bude normálne ako normálne video. Lukáš, ak by sa mi náhodou nepodarilo dať ban, tak na môjom streame, keď budem mať 50 odberateľov, tak tam si dám ban. Tam viem, ako sa to robí. Tu prejstím a dostaneš bana. Hneď po tomto videu budem to zháňať, ako sa to dá. 30, či? Nemusíš mi vraviť, až keď bude 30, tak nemusíš mi vraviť, keď bude menej. Zase? Ten manéver. Forever young. Pozor, ako mu dám headshot. Máte vypadnú hore. Dobre, idem. Ideme ukončiť video. Na to pani ideme ukončiť. 8 minút. Ešte. Poďme ukončiť video. No dobre, tak ideme to ukončiť dneska. Dobre, Ľudia, zajtra bude hádam zo hodinu alebo 2 hodiny video. Učíme sa s vami. Čaute. Čaute. Čaute, dajte like a odber. Čaute.